Existujú rôzne dýchacie praktiky a jednou z tých praktík je úzke dýchanie. Máme úzke a široké dýchanie, takto. Skúsim to opísať inak. Bez ohľadu na to, či chceme alebo nechceme robiť dýchacie praktiky a cvičenie, dýchame nejakým spôsobom. A to je stereotyp dýchu. Je to úzke alebo široké dýchanie. Dýchať môžeme tak, že dýchame do šírky a podporujeme tým režim uvoľnenia oddychu. Alebo dýchame úzko, vertikálne a to slúži pre funkčné potreby aktivity. Ako to vyzerá v praxi? Prax úzkeho dýchania. Úzke dýchanie zopakujme je preto, aby sme vládali výkon, podpora aktivity, práceschopnosti, vitality. Ak dýchame vertikálne, úzko a používame svaly pozdĺžne, nie priečne, energetika sa nastavuje na aktivitu. Vládzeme. Ak máme vykonávať podať výkon, vykonávať aktivitu a dýchame široko, že sa nám hýbu rebra do boku, veľmi rýchlo ustaneme. Poďme na dýchanie úzke. Rebra môžeme zablokovať zámkom alebo kontrolovať. Pri nádychu sa nerozširujú do bokov. Nesmú. Ale sa rozťahujeme. Nádych. Máme pocit, že sa vyťahujeme. Dobre? A pri výdychu sa neuvoľňuje hrudný kôš a nepadá a nerozširujeme sa, ako je to často bežné u ľudí vo vyššom veku. Ale stále používame vertikálny ťah. Skúsime to. Nádych, výdych. Dýchame svojím tempom. Nedýchame ani viac vzduchu. Neovplyvňuje dýchanie nejak inak. Začíname jemne. Vyťahovať sa dokonca vlastne až chrbticu cítime, ako sa ťahá hore. A pri výdychu takisto. Zostávame vertikálne. Nepoužívame svaly, ktoré by nám uvoľnili hrudný kôš. A skúste sa takto poprechádzať. Poďme na to. Ideme na prechádzku s týmto vertikálnym dýchom. Treba prax opakovať. Rozširovať, hľadať nuancy. Pozor, večer, keď ideme spať, opak, rozšírime sa a dýchame do šírky. Tak poďme, vertikálne dýchanie a ideme sa prejsť.